Môžem? Premýšľam o nás dvoch celý deň. A rozhodla som sa, že už viac nebudem čakať a poviem ti to prvá. Dušan, ja už ťa nechcem od seba odháňať. Pretože... Ale no, žiadne strachy, doktorko, prichádza v miery. No tak v miery pekne aj odíď, nemám na teba čas. No tak si ho pekne nájdi, lebo ja ťa teraz potrebujem. A krásna, šťavnatá sestrička nás nechá o samote, áno? Aj keď pozerám na tie vaše krivky, tak ja by som vedel, čo by som s vami robil. Čo si to k nej dovoluje? Čo? Vy spolu niečo máte? Hej! Vás tak bráni, čo? Počkaj ma vonku, príde dobre, za tebou. Dobre. Na čo si prišiel? Čo to chceš? A ja nič, to len hlaci popluhár a nejaké vredy pod pazuchou, no tak tomu sľúbil, že príjem za tebou pre nejaké antibiotika, no. Hlaci popluhár, nech si po ne pekne príde sám. Čo? Vyšetrím ho a potom uvidíme, čo ďalej. To akože nič nebude? Nie, ja lieky bez diagnózy nepredpisujem. A to teraz budem vyzerať pred kamošmi ako blbec, alebo čo? Za to, že môj syn lekár nedokáže predpísať drbnuté antibiotika? Dokážem, ale nepredpíšem a teraz si daj odchod. To počúvam. Ako sa som rozprávaš, tých chudák? Tak ako si zaslúžiš? Čo, si myslíš, že si lepší ako ja, hej? Aj sa na svoju fotra hambíš? Hambím, pretože sa chováš ako úplne hovedo. Čím som ťa urazil, čo? Som sa nejako dotkol tej tvojej pipky? To nie je moja pipka. Hej, už na to prišla, že si hovno, čo? Ty si hovno. Hovno, čo mláti vlastného fotra, ty chudák!